Kokos, ale ty si aký týpek? Však ty si ho úplne ničil. Jak si ho dával, ty kokos? Si fajnový. Eso. Slovensko hľadá talent. Nero, nestrelaj tu, čo mi spraví s tým. No, tam si vysypaný. Ale si náboje zebrať, ja nemám kedy. Ešte ideme k vám, nie? Však ty si jaký zaneprázdnený, ne? Ja sa školím, ja som jednému strčil hlavu do záchoda a ešte som mu podal aj úter, aby si úter. Lebo aj si spláchol, ne? Ešte mi povedz. Ty si pán. Jak ti hovoria? Čekaj. Jak ťa prezývajú? Prosím. Prosím ťa volajú? To nemyslíš vážne. Jak ťa prezývajú? Čo si kokot? No, Dono môžeš, ale do mňa ne. To bola moja stolica, ty. Blázny, hej. Hej, tu Nero! Trafíš ma a zabijem ťa. Vítaj, zabítaj. Ja mi sféro. Jak ťa prezývajú? Jak ťa prezývajú, more? Kristián. Kristína? Krvavý Kristián?